Ja som včera pozeral taký americký dokument, že taký šialencok v Amerike, čo majú tigrie farmy. A chlapec sa rozhodol, že ide predávať pizzu návštevníkom, aby to trošku obohatil a niesol takú krásnu, ozdobenú mesom. A tak tichučko na kameru hovorí, no jasné, že sú tam zvýšky toho, čo levy nedožrali, ale to nikomu nehovorte.